Mého dnešního hosta znám už 8 let. Potkali jsme se na vzdělávacím programu, kdy jsem měla příležitost s ním spolupracovat jako lektorka. A na závěr jednoho z programů Maťo prohlásil, vy jste ze mě udělali úplně nového Maťa. Ale tak to samozřejmě nebylo. Už tehdy jsem věděla a vím to i dnes, že ten základ byl naprosto v něm. Dnes nás čeká příběh muže, který nám ukazuje ne co pít, ale jak žít, a to prostřednictvím vína. Nečekejte nějaký odborný rozhovor o odrůdách nebo o skleničkách. My se totiž na víno podíváme trošku jinak. My se podíváme na život jako na degustaci vína, včetně jeho fází, jeho radostí, jeho tlaků a všechno, co k tomu přichází. Dovolte, abych vám představila Martina Priečka. Maťo, vítej a mám tu vzácnou příležitost, že si na začátku rozhovoru můžeme připít. Poďme na to. Ďakujem vám pekne za pozvanie a na zdravie. Děkuju velmi pěkně. No a samozřejmě, protože se budeme dívat vlastně na ten tvůj život jako na degustaci, tak začneme tím úplně mladým vínem. Jak jsi se vlastně vůbec k vínu dostal? Co tě inspirovalo k tomu, co děláš dnes, a to someliéra a velmi úspěšného someliéra? No, ono to bolo tak, že to sa nestala jedna udalosť, ktorá by ma k tomu privedla, ale bolo to takými nenápadnými postupnými krôčkami. Ja si vlastne z nejakého detstva pamätám, ako si rodičia zvykli dať pohár vína a tatino mi len rozprával také veci, že čo v tom cíti a že v tom je rozdiel a vieš, ty pozeráš telku, rodičia a pijú víno, absolútne ťa to nezaujímalo, to boli také tie prvé informácie o víne. A pamätám si to doteraz, a pričom nie je veľa vecí, ktoré si pamätám ja z detstva. Takže asi to bol taký prvý ten kontakt s tým vínom a následne to asi bolo počas školy, hotelová akadémia, tak to už je spojené s tým pohostinstvom a s nejakým servisom, tak možno tam. A to už je aj ten vek, kedy už možno máš bližšie k tomu, že skúšaš nejaký alkohol. A v jednom období ma rodičia zobrali na degustáciu vína práve k vám na Moravu. Takže to boli také tie moje úplné začiatky prvé, kde som prišiel na veľkú degustáciu a tam ti ukazovali, že je 15 veltlínskych zelených a skús si z toho vybrať a niečo také. Co tě tam tehdy oslovilo? Co pro tebe bylo takový silný zážitek, že ti to možná právě formovalo k tomu, čemu se dneska věnuješ? Vieš čo, to bola podľa mňa taká tá emócia toho podujatia, lebo ty prídeš na miesto a konkrétne toto bolo, tuším, v Čejkoviciach a bolo tam, že na jednom mieste niekoľko vinárov a každý tam mal ten svoj degustačný stolík a ty si tam prišiel a mal si nejakú listinu toho, že kto čo kde vystavuje a koľko to stojí a išiel si tam s tým pohárom a skúšal si, ale ten kontakt tých ľudí, ako sa tam rozprávali, ako tam bola vráva, atmosféra, pohostinnosť tých vinárov. A to bol podľa mňa taký prvý kontakt, že vlastne víno nie je len niečo, čo môžeš vypiť, ale čo urobí celú tú atmosféru okolo toho, že dá ľudí dokopy, prídu na jedno miesto, zrazu majú tému, o ktorej sa budú rozprávať a tam vlastne vymažeš všetky nezhody, ktoré si s tými ľuďmi mal, nikoho nezaujíma, koho volíš, aký máš názor na svet a všetci sú tam kvôli vínu a rozprávate sa o tom, čo vás spája, a to je teda to víno. To je nádherné, tak jak to popisuješ. Takže pro tebe to byla asi nejsilnější ta emoce, kterou si tam zažil, ten zážitek toho propojení těch lidí a jak všechny ty starosti dali pryč. Tak jasné, to bolo v podstate, že čo som mohol vnímať iné, ja neviem, som mal 17-18 rokov a bol som s ľuďmi, ktorých máš rád, s rodičmi, bol som tam tuším prvýkrát hneď aj s mojou terajšou manželkou, ktorá bola vtedy partnerka, takže áno, že celé to, že si na výlete niekde na tak uvoľnenom mieste, ako je vinný festival, na pár dní, skvelé.
A protože jsi profík, zkus se trošku vrátit zpátky do těch tvých to 17, 18 nebo kolik se zmiňoval, když jsi byl na té první vinné stezce. Dokázal by si tyto svoje vlastně první pocity nebo to svoje první setkání s vínem připodobnit k nějakému druhu vína? No. Čakal som, že sa táto otázka bude uberať iným smerom, takže ma zastihla nepripraveného. Akú emóciu mi to dalo? Pardon, s tím, že tu emoci propojíš s nějakým druhem vína, jo, která by to krásně vystihovala, ty tvoje začátky, úplně takový ten start, kdybych řekla to, ten tvůj pomyslný první doušek těch zkušeností, toho zážitku, jo, kterému se dnes vlastně naplno věnuješ. Mám, tak to by mohlo byť v podstate akékoľvek, neviem, či to vy máte, ale u nás je to, že mladé víno a to je to víno, ktoré sa dostane bezprostredne po zbere rýchlo urobené. A teraz, že prečo? Ja nie som veľký zastanca týchto vín, ale že to je tá bezprostredná radosť z niečoho nového a z mladého ročníka. Že to bolo vtedy pre mňa, že ja som prišiel na miesto, ktoré som dovtedy nepoznal, boli sme na výlete a všetko to okolo toho bolo, že strašne energické, zaujímavé a také iné. A vlastne pre mňa to možno bola aj predzvesť teda môjho života, kam sa budem uberať. Takže asi k mladému vínu by som to prirovnal. Perfektní. A cítil jsi už tehdy, že je to něco, s čím navážeš dlouhodobý vztah, anebo si s tím v tu dobu jen tak koketoval, nebo už tam byly nějaký ty první pocity z toho, že ano, tímto směrem bych se chtěl ubírat? Tak by som to asi nezhodnotil, že ono, to, čo som spomínal na začiatku, že tie kroky boli také naozaj postupné, ako už vtedy som chodil na strednú, na tú hotelku, čo znamená, že som vedel, že niečo v tom pohostinstve budem robiť, ale skôr ma to zaujímalo ako konzumenta, že mňa aj táto prvá vinná cesta ma ako keby ovplyvnila v tom, že som zistil, že nie každé víno, ktoré si kúpiš domov, ti bude chutiť a že musíš sa v tom začať orientovať. Takže možno tento pohľad mi to dalo, ale asi by som nepovedal, že vtedy som vedel, že ma bude víno nejakým spôsobom živiť. Pojďme dál, pojďme se podívat k tomu, vlastně i víno se do určité míry formuje, co formovalo tebe. Ty už si několikrát zmínil, že jsi vlastně chodil na hotelovou akademii, ale vím, že jsi potom vlastně pracoval pro vyhlášené restaurace a že jsi se už potom začal i víc ubírat právě směrem vína. Tak zkus říct, co tě vlastně nejvíc formovalo k tomu, kde jsi vlastně dnes, jestli to byla ta škola, jestli to byly ty pracovní zkušenosti a možná kdo byl ten, kdo tě nejvíc inspiroval k tomu, co děláš? Tak ono v podstate, keď skončíš školu a hľadaš si prvú prácu, tak už v tom období som hľadal to víno, ktoré by mohlo chutiť mne a máš nejakých pár značiek, ktoré si teda domov vezmeš a dokážeš s nimi stráviť príjemný večer. Ale taký ten prvý kontakt s naozajstným vínom prišiel práve v tej mojej prvej práci pre tú sieť reštaurácií, lebo som nastúpil do reštaurácie, kde bolo vo vínnej karte 200 druhov vína a teraz aj ja mám v sebe celý život také, že keď dokážeš doručiť o sekundu rýchlejšie a o percento lepšie, tak to proste urob. A keď som nastúpil do tej reštaurácie a mal som teda za úlohu robiť servis a urobiť príjemný večer hosťom, ktorí reštauráciu navštevovali, tak som chcel vedieť, odporučiť víno im z tej vinnej karty, tak to boli také tie prvé, že učíš sa vinnú kartu a snažíš sa spoznávať, že čo by komu mohlo chutiť a podobne. To je taký veľmi významný moment v mojom živote. A potom do toho vlastne vstúpil človek, ktorému vďačím za to, že som sa k vínu dostal profesionálne, Vládko Hronský, pozdravujem. Pretože on vlastne v rámci tej siete reštaurácií urobil nejakú súťaž a ja si o sebe nemyslím, že som úplne súťaživý človek, ale mňa to tak zaujímalo, že poďme robiť niečo s vínom a to bola súťaž, niečo so šumivým vínom, aj nejaký test, ale končilo to sabrážou. A mňa vlastne také zábavné veci s tým vínom vždy bavili, tak to nebol môj prvý kontakt so sabrážou a išiel som na tú súťaž a podarilo sa mi ju vyhrať a práve tam si ma Vládko všimol a hneď bolo, že či ako sa otvárala pozícia someliera v rámci tej siete reštaurácií, či by som mal záujem a to bol taký ten prvý krok od toho, že hobík, že mám rád pohár vína a užiť si ten večer s tým a hľadaš tam tie rôzne nuancy k tomu, že
asi sa tomu budeš musieť venovať profesionálnejšie, viacej sa učiť a podobne. Mhm. A ty jsi vlastně i přišel k tomu více učit. Co to znamená, když se člověk chce stát opravdu zkušeným, profesionálním a vyhlášeným someliérem, tak co všechno se musí učit a jakým způsobem si se učil a vlastně učíš neustále ty? Tak žijeme v obrovsky dynamickom svete a vlastne tá množstvo informácií, ktoré máme dnes o ktorejkoľvek téme, je že obrovské a pridávajú sa stále ďalšie a to isté platí pri víne. Len si vezmi, že koľko poznáš vinárstiev ty a oni každý rok prídu s novým ročníkom a on chutí inak. A to je vlastne len malý výsek z toho sveta, že keď sa na to pozrie, že my zoomujeme teraz na 1, 2, 3, 4 moravské vinárstva, už koľko je to informácií, ale keď ten zoom odtiahneš a pozrieš sa s nadhľadom na to, tak ten svet funguje rovnako a okrem toho sa vyvíja. A okrem toho potrebuješ vlastne vedieť niečo z histórie, že prečo je to vlastne dnes tak, že šampaň je asi najznámejší výrobca, respektíve najznámejšia oblasť na bubliny na svete a prečo všetci rozprávajú o Toskánsku a kde to celé vzniklo a všetky tieto súvislosti a to je, že obrovské množstvo teórie, ktorú v podstate nechcem povedať, že musíš, ale nasávaš, keď ťa to baví. A do toho je tá prax, že ty vlastne všetky tie moravské vinárstva, ktoré poznáš, musíš každý rok vyskúšať, aby si vedel s nimi ďalej pracovať, lebo možno bol slnečnejší ročník a to víno pôsobí hneď pripraveno na pitie, alebo bol chladnejší ročník a bude pripravené o 3 roky. Takže všetky tie informácie ty musíš dávať, prenášať z teórie do praxe a to je vlastne asi učenie na celý život. Určitě ano. Co tě na tom nejvíc baví? Ja zvyknem hovoriť, že mňa vlastne na každej degustácii majú všetci radi, okrem toho človeka, čo to musí zaplatiť. Že mňa strašne baví prinášať tú emóciu tým ľuďom, že prinášaš im zážitok. A môže to byť malá skupina v reštaurácii, že 2 ľudia pri jednom stole. Ako keby to moje poslanie je, že keď už navštívili reštauráciu, tak priniesť im tú emóciu, aby si povedali, že wow. Lebo oni si pravdepodobne nebudú pamätať, že kde pili najlepší Riesling, ktorý kedy skúšali, ale môžu si pamätať z toho večera to, že si im urobil pekný servis, možno pochválil výber, možno povedal nejaký jemný vtip alebo niečo, čo tam tú atmosféru odľahčilo a to je to, čo im v konečnom dôsledku urobilo z pekného večera večer s veľkým V a to je taká tá moja práca, že to ma na tom asi baví najviac. Pardon, to já bych ho nenazvala možná ani prací, ale spíš jako takové tvoje poslání podle toho, jak to popisuješ, jak to z tebe vychází, prostě předávat lidem ten zážitek a předávat jim tu, nebo probouzet v nich tu emoci. Já se vrátím k tomu, co jsi zmiňoval, že na Moravě malý zoom, díváš se na jedno vinařství a když to zdvihneš a najednou se to vlastně že rozšíří nejenom na zemi, na celý ten svět. A když ty jako vlastně sommeliér máš příležitost degustovat vína z celého světa, co jsou tvoje vlastně oblíbené, řekněme, takové lokality, odkud víno pochází, které prostě jsou tvoje, řekněme, srdcovky? Toto je strašne ťažké povedať. To je ako keby sa pýtal, ja neviem, že ktoré jablčko ti chutí najviac, alebo odkiaľ to jablčko, že tých svetových destinácií a tých výrobcov vína je strašne veľa a ja si v poslednej dobe uvedomujem, že mňa baví ten vzťah s tými vínarmi a čo znamená, že keď máš možnosť niekoho spoznať a vidieť, prečo to robia a ja si všímam ten zápal tých ľudí, ako to robia a keď vidíš toho človeka, že má tú iskru a má ten zápal, tak je oveľa ako keby príjemnejšie mi s ním spolupracovať a príde mi to úplne prirodzené s ním spolupracovať. Takže neviem ti povedať jednu oblasť na svete, ktorá mi je srdcu blízka. Ja som Slovák, mám rád slovenské víno, myslím si, že má vysokú kvalitu, som na ňo hrdý, ale mám rád aj cestovať po svete, spoznávať iné krajiny. Ja si dovolím tvrdiť, myslím, že som to raz aj povedal, že keď chceš akoby
trošku spoznať krajinu a mentalitu ľudí, tak sa to dá aj cez víno, lebo ja ti vlastne otvorím tú fľašu vína z Argentíny na Slovensku, ale keď si tam bol pozrieť a vidíš, ako fungujú a vidíš vlastne, čo je motivácia tých ľudí, ktorí to vyrábajú, ako im tam inak svieti slnečko a fúka vietor a ako sa starajú o to hrozno, tak je to vlastne dokonalé otvárač tej témy, spoznať ten svet cez ten kalich vína napríklad. Takže aj toto ma baví. Mm-hmm. Mně se velmi líbí ten tvůj výraz kalich vína a jak máš krásně takovou svoji filozofii, že v každém kalichu je určitý příběh, kde jsi vlastně přišel k tomu výrazu, že používáš kalich. To je úplně krásné. Tak to je vlastne oficiálne pomenovanie na pohár vína. Myslím, že my to voláme pohár štandardne, ale pohár je aj toto, aj pohár na čaj, teda ten už by mal byť hrnček a pohár, z ktorého sa pije víno, by sa mal volať kalich. Ale je v poriadku, keď ho voláte sklenička alebo aj pohár, je to úplne v poriadku, netreba na tom názvosloví nejako lipnúť, ale oficiálny názov je kalich. Oficiální název je kalich. Pojďme se vlastně trošku vrátit zase k té cestě toho vína. Ta moje poslední otázka zazněla na to, jak jsi se vlastně formoval. Ty jsi se hezky postupně dostal, kde jsi dnes. Mě tam zaujal právě moment, který možná pro tebe byl zlomový, tak kdy i u toho vína je někdy takový tlak a zlom. A myslím, že to bylo v roce 2015, kdy jsi právě vyhrál soutěž v Sabráži. Dokázal bys si i pro vlastně naše diváky vysvětlit vůbec, co to Sabráž je, protože pro někoho to může být nový výraz. A zkus nám k tomu trošku dovysvětlit, když si tak pomyslně představím, vlastně nebudu ještě popisovat, co to je, co to udělalo s tebou, jako určitá změna v tom tvým vlastně postoji právě k tomu, čemu se věnuješ. Tak v prvom rade treba povedať, že ja som išiel s kolegami z práce súťažiť kvôli tomu, že sme mali to ako zábavu, že sme to vnímali ako, že sa stretneme s inými kolegami z iných prevádzok a proste si dáme niekde kalich vína a popri tom musíš napísať nejaký test a podobne. Hej? Takže skôr taký, že voľný deň, nazvime to team building s priateľmi z práce vtedy, ktorú organizoval ten Vládko a bolo to z okolností súťaž v Sabráži a to je vlastne otváranie fľaše sektu pomocou meča, kde vy vlastne odseknete hrdlo fľaše, tú sklený vrch aj s korkovou zátkou pomocou štandardne meča, ale dá sa to kadečím iným. A to bolo aj na takú kreativitu, lebo ja som vedel, že vlastne vo finále musíš seknúť niečím netradičným, nie mečom, lebo tým mečom sekne takmer každý. A tak sme sa pripravovali, že to už je taký zase challenge na moju kreativitu. Ja zbožňujem vytvárať nejaké veci a vymýšľať takéto blbosti s príbehom. A mne prišlo ako dobré, že teda celý život som si spájal, alebo existuje také, že šampanské a jahody, čo v konečnom dôsledku nejaká taká zaužívaná kombinácia, tak ja si hovorím, že seknem jahodou. A dotedy v tom piloval tú jahodu, aby som to naozaj sekol a teda viete si predstaviť, aj vidím tvoj výraz, také, že tá porota vtedy z toho bola, že úplne hotová. A z okolností som to vyhral, ale aby som odpovedal na tvoju otázku, ja strašne mám rád odbáčať od témy, tak vlastne tá výhra mi dala trošku pozornosti tých správnych ľudí. To bola najdôležitejšia vec, že tam nešlo o nič iné, pre nás to bola zábava, dal som si s tými kolegami pohár vína, bol to fantastický team building, ale to, čo to prinieslo, bolo, že pohár pozornosti tých správnych ľudí, napríklad aj toho organizátora Vládka, ktorý vlastne videl, alebo všimol si, že ja vlastne existujem. Ja neviem, či my sme vtedy komunikovali predtým niečo málo spolu, že bol som preňho jeden z 1000 a zrovna na tej súťaži sa to tak ukázalo, že asi aj niečo vie, aj ten test napísal dobre, že OK, ideme otvárať somelierské pozície, tak možno to bude vhodný kandidát. Takže ja si vnímam, že takto, že to bol taký ten moment, kedy som sa z nejakej tej sivej zóny obrovskej korporátnej siete reštaurácií dostal do toho, že si ma niekto všimol. Mm-hmm.
A krásně zaznělo, že to bylo na základě tvojí kreativity, že jsi chtěl být v něčem vlastně originální, jiný než spousta jiných. Jak se právě třeba ta tvoje kreativita dneska zapojuje nebo propojuje do té činnosti, kterou děláš? Protože vím, že děláš eventy, děláš degustace, zajímavé degustace, tak jak tam můžeš právě využít tu svoji kreativitu? No, ja sa snažím vlastne priniesť v tých svojich degustáciách taký iný pohľad, lebo ja mám pocit, že už každý človek na svete zažil degustáciu vína, kde mu povedali, že tento Riesling má 7 gramov cukru a 7 kyselín a bol zbieraný 23. septembra, že takú degustáciu každý zažil už 12 krát a príde mi to ako strašné plýtvanie potenciálom toho vína a voľného času tých účastníkov, tak sa zamýšľam nad tým, že čo im vieme vlastne priniesť ako navyše. A baví ma vytvárať tie zážitky, napríklad tá degustácia, ten vplyv kalichu na degustované víno. To je fantastická ukážka, ktorá vlastne zapojí všetky zmysly a tí ľudia odtiaľ idú, že wow. A pritom aj vyskúšajú dobré víno a je to v poriadku, alebo tie párovačky vína s jedlom, že to sú také kreatívne veci, keď ti dnešný moderný šéf-kuchár napíše, že paradajka, burrata a smrek ako menu a ty si že úplne nahratý z toho, že teda ako to bude na konci chutiť a máš k tomu vybrať víno, tak to je ďalší taký akože veľká výzva v môjom živote. A v neposlednej rade ma to baví aj akoby v súkromí niečo kreovať, len teraz v podstate popri všetkých takých tých bežných povinnostiach mám na to menej a menej času, ale je to nejaká významná súčasť mňa, že vytvárať niečo. Mm-hmm. Určitě ano, když se zase vrátíme zpátky k tomu vínu a představím si takové zralé víno, které chce asi čas, aby vyzrálo, aby chutnalo, aby mělo opravdu třeba tu plnou chuť. Já si tě pamatuju z doby, kdy si vlastně de facto před pár lety začínal na školeních, si se vlastně zajímal o komunikaci, o takový ten seberozvoj. A dneska tady sedí vlastně mladý muž, který spoustu z těch věcí, o kterých jsme se bavili, naprosto přirozeně žije, zažívá je v praxi. Co ti k tomu tvému vlastně vyzrání, kde jsi dneska na té tvojí cestě pomohlo? Tak ja si pamätám napríklad ten moment nášho prvého stretnutia a to bolo tuším na šachtičkách, nie? V Banskej Bystrici, náš prvý ako keby školiaci deň. Ale si pamätám, že vo firme som bol, neviem, mesiac alebo čo, že naozaj krátko. A my sme mali školenie s vami a teraz hneď bolo, že ideme sa hrať roleplay a skús mi niečo prezentovať a ja s tou svojou mladickou nerozvážnosťou, že jasné, idem a teraz ma posadili oproti tebe a Mišovi Hajskému, čo teda, že dvaja najväčší obchodníci všetkých čias a ja som tam teda sedel a išiel som tam s tým svojím nezdravým sebavedomím, že ja to určite dám a ma tam vymazali ako malé dieťa a doteraz si to pamätám. Ako spomínam, teda takto, že ja si nepamätám veľa momentov, ale tento zrovna vo mne utkvel a zase, že obkľúkou idem k tomu, že asi veľkú časť môjho nejakého rozvoja bola aj vaša práca, teda naša spolupráca v mojej predchádzajúcej firme s vami, pretože to prestaneš brať ako nejakú, že dobre som tu a všetko som zjedol a už to viem všetko najlepšie, ale začne sa zamýšľať nad tým, že keď to vieš urobiť dnes o percento lepšie, tak za rok to bude o 360% lepšie a myslím, že to sa volá nejaký japonský systém, teraz o tom počúvam veľa a strašne sa mi to páči v poslednej dobe aplikovať, že keď sa vieš o kúsok zlepšiť každý jeden deň, malé percentíčko, tak súhra toho je. A ten začiatok bol práve s vámi, si dovolím tvrdiť. Děkuji velmi pěkně. A ty zrovna, když zmiňuješ ty šachtičky, tak shodou okolností to nebyl sice ten samý moment, bylo to jiné školení a já mám zase takový velmi silný zážitek právě na tebe, protože tehdy to školení bylo zaměřené na vykročení z komfortní zóny. A já mám tu zkušenost, že
mnoho lidí sice by chtělo udělat v životě třeba nějakou změnu, ale jsou víc v té pozici oběti a vlastně se bojí vykročit a vlastně ta komfortní zóna je jim velmi pohodlná. A tehdy tam byla právě taková akce, kdy ty si ze všech těch lidí, kteří tam byli, z té své komfortní zóny nejvíc vykročil. A řekla bych, že právě to tvoje vykročení bylo hodně poznat, co sobě za ten velký potenciál máš, respektive si ho byl schopen využít a pustit se k těm změnám a jít za něčem, co tě nějakým způsobem táhne a naplňuje. Že tak, jak nemám ráda příliš jakoby dělení lidí na nějaké určité sorty, ale přesto se dívám na to, že někteří lidi jsou víc v pozici té oběti a potom jsou lidi, kteří jsou v pozici tvůrce, kteří si chtějí ten svůj život tvořit. Tak jako si teď popisoval, že každý den udělat nějakou maličkou změnu a ve finále je to vlastně velká změna, která nás někam posouvá a tebe jsem opravdu tehdy vnímala jako toho tvůrce. Pojďme se teď podívat na to, co ty máš jako filozofii, že víno lidi spojuje. Co chceš, aby si lidi z tvých degustací, z tvých akcí, které děláš, aby si odnášali? Co, samozřejmě tím nemyslím nějaké pěkné kalichy, ale jako, co si z toho mají v tu chvíli odnášet? No jasné, úplne ideálny scenár je, že okrem dobrej emócie si odnesú kartón pohárov a kamión vína, to by bolo v ideálnom prípade, ale nie, teraz dosť žartov. No takto, že to, čo mňa úplne najviac hnevá, keď niekam prídem, je takéto, keď mi dajú pocítiť, že som tam nechcený. Myslím v gastre. Stále sa bavíme o tom, že ak aj prídem do peknej reštaurácie a majú dobré jedlo, tak to, čo mňa vie najviac negatívne ovplyvniť, je to, keď tí akoby obsluhujúci personál robí svoju prácu z donútenia a je to na nich vidieť, aby som to povedal korektne. No a ja sa snažím robiť presne opak, že ja som ten, ktorý hovorí, že keď prídem na event ja prípadne s mojím tímom, tak celý ten zážitok z toho eventu má byť, že od prvého stretnutia s nami, že vítajte, cíťte sa tu ako doma a čokoľvek si budete prijať a je to v mojich silách, tak zabezpečím. Lebo to je podľa mňa najdôležitejšie, že ja už som to tu spomínal, že ty si vlastne zo žiadneho eventu nebudeš pamätať najlepšie jedlo, ktoré si kedy jedol, ale budeš si pamätať tú emóciu a ja mám pocit, že spolu s tým vínom vieme priniesť tú emóciu. Jednak štandardná zábava, uvoľnená atmosféra začína po 3. pohári vína na každej degustácii, takže sa to tak rozprúdi. Druhá vec, čo som spomínal na tej mojej prvej vínnej ceste, že tam vlastne zahodíš všetko, čo ťa dovtedy trápilo, nad čím si rozmýšľal nad budúcnosťou a si tam v ten okamih s tými ľuďmi a teraz máte upriamenú pozornosť na jednu tému. Takže keď akože riadená degustácia skončí, tak vy sa viete rozprávať, že ja aj ten Šašo mal špinavé tričko napríklad, alebo sa viete rozprávať o tom, že wow, že ja som v tom Rieslingu cítil to, čo ty, alebo práve naopak, že necítil som tam to, čo ty a už máte takéto, že ten stredobod záujmu na ďalšie pokračovanie toho večera. Takže aj to je vlastne jedna z vecí, ktorú tam prinášam a ktorá je podľa mňa strašne dôležitá, že dnes vlastne zabudnúť, keď ideš na nejaký event a na to, čo ťa do obeda trápilo a čo ťa bude trápiť zajtra, ale byť v tom okamihu, byť tam úplne vedomé a trošku si užívať tú spoločnosť iných ľudí. A aj keď si o Ferovi doteraz myslel, že teda s ním nemáš veľa spoločných tém, tak ten Riesling vie byť spoločná téma. Takže dokáže lidi spojit anebo možná poznávat zase z jiného úhlu pohledu. To, co ty popisuješ, já jsem si hned představovala to, jak v té současné velmi rychlé době lidi vlastně žijí velmi zahlceni spoustou úkolů, informací v tom rychlém hektickém světě a ty jim dáváš vlastně možnost být opravdu naprosto v tom přítomném okamžiku. Být teď a tady a vlastně zažít si, opravdu prožít si ten přítomný moment díky právě nejenom tomu vínu, ale celé té atmosféře, která se ti tam podaří vytvářet. Áno, to je vlastne to, čo chcem robiť, že to je vlastne cieľ. Tam nemá byť cieľ priniesť 8 druhov vína, ktoré
Všetci povedia, že to boli najlepšie vína, ktoré doteraz v živote vyskúšali, aj keď aj to je akože malý plus, keď sa ti to podarí. Ale cieľ toho všetkého je, že aj keď tam išli s hlavou plnou povinností, tak ty vlastne v rámci nejakej chvíle, ktorú máš s nimi stráviť, a buď navodíš nejakú tému, alebo rozprúdiš nejakú debatu. A to sa dá robiť aj na riadenej a neriadenej degustácii. A ty si povedala, že teraz si povedala, že ja im dávam tú možnosť. Nie, každý má možnosť si to urobiť doma sám. Akurát, že a možno, keď vymeníš to prostredie z toho svojho domáceho pohodlia a ideš niekam medzi ľudí, tak to upriamenie pozornosti na mňa a na nejaké víno a na nejaký príbeh môže byť trošku, že ťa to vytrhne. Že maličko im pomôžem. Ak sa mi to podarí, tak to je cieľ. Myslíš si, že to prostředí s tím hraje velkou roli? Jo? To, že si to opravdu zažijou někde na nějakém hezkém, autentickém místě, kde ten zážitek bude o to intenzivnější? Jednoznačne. Neviem, ako to máš ty, ale ono sa to tak hovorí, že aj keď len vyťahneš z domu na chvíľu pety a zmeníš to prostredie, tak vlastne prídeš na iné myšlienky, že koľkokrát sa trápiš doma s niečím v tom momente neriešiteľným celé dni a stačí ísť na chvíľu na prechádzku alebo do pekného prostredia na kavu, že vykašleš sa na chvíľu na to, necháš ten mozog odpočívať a on práve vtedy príde s tým riešením, že to sa jednoznačne deje a okrem toho podľa mňa celé to vytváranie tej emócie je o všetkých tých maličkostiach okolo, že jednoznačne to bude lepšie, keď bude vonku svietiť slnko a bude pekne. Jednoznačne to bude lepšie, keď budeš v krásnom prostredí, kde si prvýkrát a ten prvý moment je, že wow, že rozprávka. Teraz jednoznačne to bude lepšie, keď sa na teba hneď po príchode niekto úsmeje. Potom ti to naleje do správneho kalichu, so správnou teplotou. Možno ti k tomu, keď ťa to nezaujíma, povie len tie dve zaujímavé slova, ktoré sú nevyhnutné minimum. Keď ťa to zaujíma, povie nejaké 2-3 vety alebo hodinový rozhovor. Môžete vedieť, že to už je potom na tebe, ale že celé to vytvára tú atmosféru a akože nemám všetko v rukách ja viem ovplyvniť iba pár tých vecí, ale snažím sa vždy, aby to bolo proste celé dobré. Skvělé. A stalo se někdy, že jsi měl možná období nebo určitý moment nebo určitý zážitek, kdy jsi toho měl pomyslně plné zuby nebo že prostě se ti nechtělo jít dál nebo bylo něco, co tě vyloženě u toho demotivovalo, kdy jsi fakt jako, že byl dole? Asi nie. Ja mám také, že keď máš veľa tých degustácií, tak potom sa ti úplne štandardne nechce ísť na tú 13 za 2 týždne. Ale z mojej skúsenosti je, že ja mám obrovský vzťah k záväzkom, k povinnostiam, že pre mňa, ja si neviem predstaviť situáciu, že by som nešiel niečo urobiť, keď sme sa dohodli, že to urobím a dokonca myslím, že v celej mojej histórii sa to stalo raz, že som naozaj vážne ochorel a bolo mi tak zle, že som to nevedel ísť urobiť. Takže aj keď mám akože silné nechcenie, tak toto je pre mňa práca, že musím, že idem, pretože som to raz slúbil. A z mojej skúsenosti tie degustácie, kde sa mi najviac nechce ísť, tak dopadnú, že úplne výborne. Co je tím možná takovým momentem, nebo co tobě pomáhá právě ve chvíli, kdy tam možná opravdu někdy cítíš ten pocit, nechce se mi, ale musím, a co je pro tebe takovým tím hracím motorem, že opravdu z toho vykročíš a jdeš? Tak pre mňa je to ten dátum a čas. To je, že úplne najdôležitejšie, že ako náhle som raz povedal niekomu, že áno, tak ja okrem svojho mena hazardujem s menom tej prevádzky, kde to idem robiť a s menom akože našej spoločnosti, čo teda mi moje životné nastavenie nedovolí urobiť, že teda nechce sa mi. A ja už to mám tak, že keď už akoby sa vytrepem z toho domu, sadnem si do toho auta, tak už prídeš na to miesto a prepneš do modu, pracuješ a pracuješ. A tam prvý úsmev tiež toho človeka, že to, čo ja hovorím, že keď prídeš na event, musí sa na teba niekto usmieť a pozdraviť ťa, tak akákoľvek maličkosť ťa dokáže do toho, že prvý kontakt s tými ľuďmi a si zase v tom a vy ste ma naučili to, že keď máš pri niečom flow, nevnímaš čas a ja mám koľkokrát, že idem na degustáciu, ktorá má trvať, že hodinku a po hodinke a pol mi hovoria, že kámo, si tu 3, že teda akože po hodine a pol, že si v polovici takže ja vtedy absolútne vypínam, nevnímam čas. Potom ma to dobehne po ceste domov, ale to sú také tie príjemné, že...
To je z té veliké energie, že potom ten propad, když dojíždíš, já znám ty zážitky samozřejmě po školení, kde to flow, 2 dny člověk jede a potom potřebuje samozřejmě někde ty baterky dobít. To je nádherné. A ty, jak jsi zmínil předtím to slovo, že máš velký smysl pro povinnost, tak jsem si uvědomila, že tam je vlastně schované to víno, že jo, v tom slově, že ani by mě to nenapadlo vlastně. Ano, jak se povinnost může právě s takovým zážitkem, jako je třeba degustace vína, tak hezky propojovat. A když jsme u toho propojování lidí, s kým v současné době si nejvíc dokážeš vlastně vychutnat dobrý kalich vína? Tak tých ľudí je, že veľa. Ako som hovoril, že keď spoznávame tých, teda cestujem po tom svete, tak nájdeš toho zanietenca v ktorejkoľvek kúte sveta, čo to vyrába a robí to s nadšením a z toho svojho presvedčenia a robí to celým svojim srdcom a je to jeho celý život, tak to je vždy zážitok dať si s takým človekom pohár vína a okrem toho ako keby s niekým z rodiny, že jednoznačne s manželkou je to veľké potešenie, to ten pekný večer, keď si viem dať pohár vína s tatinom, je to tiež pre mňa veľká ako keby vec a udalosť. A potom so všetkými ako keby ľuďmi, ktorí vnímajú trošku to víno, tak tam je to vlastne tiež vždy príjemné. Ale keď akože prejdeme z toho, že keď to berieme tak úplne vážne, do toho trošku voľnejšieho, tak akože podľa mňa štrngnúť si s kýmkoľvek na ulici je že obrovský zážitok, lebo to môže byť práve ten spúšťač a doteraz si mal nejaký predsudok voči niekomu a zrazu sa stretnete na akcii a každý už má 3 poháre vína a zabudli ste na to, že čo je vlastne ten problém a teraz sa dáte do reči a vlastne prídeš na to, že je to úplne pohodový človek. Takže ja si myslím, že toto ako ktorýkoľvek moment, keď si vieš dať kvalitné víno v dobrej spoločnosti, je wow. Wow, to z tebe je poznat, jak tím žiješ a tak, jak si vlastně několikrát zmiňoval, že dát si víno s někým, kdo to dělá fakt se srdcem, ať je to kdekoliv po celém světě, ale opravdu to vychází z něj a naprosto to prožívá, že je to pro tebe krásný zážitek, tak je poznat, že tím žiješ i ty. Možná jedna taková trošku, nevím, jestli to nazvat odborná otázka, ale už asi 2krát nebo 3krát si zmínil, že vlastně lidé se, řekněme, po na té degustaci uvolní po 3. skleničce. To máš vyzkoušené, že v tu dobu dochází k takovému tomu zlomu, kdy si to opravdu vychutnáváme, kdy se nějaké ty otěže sundají, předsudky a už si člověk dovolí být vlastně možná sám sebou a zažívá si to? Tak ja to v podstate, skúsim to na teba aj, že keď robíte školenie, tak aký je ráno školenie, nový tým? No, sám to znáš, že nejdřív si ho oťukáváš, nejdřív se ladíte a až když se vlastně naladíte během prvního bloku, tak to může fungovat dál. No, je to presne taký ten klik, kedy príde a ja hovorím, že po 3. skleničke, ono je to samozrejme trošku individuálne, ale je to tak, že ty vlastne prídeš pred ľudí, ktorí ťa nikdy v živote nevideli a niekto to objednal z HR, ale teda nie HR, ale z firmy to objednal a ty tam prídeš a polovica z nich je, že páne Bože, čo nám mali rozprávať. No a teraz máš tú úlohu rozprávať na nich tak, aby to dávalo zmysel, možno ich nejako zaujať a teraz prvé 3 vzorky ty rozprávaš na stenu. Ty nevieš, že sú tam, akúkoľvek otázku im dáš tak ticho, teraz nemôžeš ich nechať v tom tichu, rozprávaš ďalej. A tak naleješ 1., 2., 3. tak rýchlejšie a potom sú také tie prví odvážlivci, čo začnú s tebou komunikovať. Medzi prvými 3 vzorkami dáš 1, 2 vtipičky a tá atmosféra sa trošku uvoľní a pri 6. vzorke je to, že vlastne keď sa máme o čomkoľvek a tak je to správne, lebo ja stále hovorím, že degustácia je voľnočasový program a tam ide úplne najviac o to, aby tí ľudia boli v pohode. Že odsekať to tým, že vidím, že nemajú záujem a len to dobojovať do tej 6. vzorky za pol hodinku, to nedá zmysel, to boli vyhodené peniaze. A s tím souvisí vlastně jakoby druhá část té otázky v uvozovkách odborné. Teď jsi zmiňoval dobojovat to do té 6. vzorky. Zmiňoval jsi už předtím, že vlastně žijeme na Moravě, ano, tam mám pocit, že prakticky už dopoledne lidi v zahrádkách nepijou kávu, ale v zahrádkách před restauracemi, ale víno. Ale zažila jsem tam na jedné degustaci, kde hned
hned na začátku. Ten sommeliér zahlásil, že budeme ochutnávat 25 vzorků vína. Co je z tvého úhlu pohledu vlastně takový ten počet, co si člověk opravdu dokáže, řekněme, vychutnat, co má smysl? Tak ono to záleží, hej, že máš vlastne ľudí, ktorí vnímajú ten alkohol, respektíve víno len ako alkohol a oni by sa tešili, že húra 25 vzoriek, lebo však bežný Moravák asi 25 krát pol deci vína vydrží a ešte je v pohode. A ja to vnímam z takých dvoch uhlov pohľadu. Jedno je, že koľko toho vína v tom kalichu je nevyhnutné minimum na to, aby si ho vedel ovoňať a vyskúšať, že koľko musí to do úst, aby si ho vyskúšal. Takže to sa nedá robiť úplne s 3 kvapkami, aby to aj voňalo, aby si to aj cítil a povalal v tých ústach a podobne. Čo znamená, že ak si štandardný vínopič, ktorý si dá 2 poháre vína denne, respektíve denne, akože keď popia víno, dá si 2 poháre, čo sú 4 deci, tak vlastne tých 25 vzoriek už do toho nevychádza. Že ja lavírujem medzi tým, že 6 až 8 je podľa mňa dobré. Ale napríklad my, keď ideme na vínnú výstavu, tak sú dní, keď vyskúšaš 200 druhov vína. Samozrejme, tam vlastne nepiješ to víno, že ty si to dáš do úza a splítneš to von, ale to je práca, nie je to vlastne voľnočasová aktivita. Takže za mňa 25 je veľa, ale viem si predstaviť pár ľudí, ktorých by to tešilo. K tomuto mám pekné porovnanie a boli sme s klientami na zahraničnej ceste za vínom a boli sme v jednom krásnom vínarstve, na nádherné vínarstvo a teraz nás tam previedli a dajú ti prvý pohár na privítanie a potom ťa posadia za stôl, všetko perfektne nastavené, dokonalá prezentácia, akože takto chceš privítať hosti a dali nám 4 vzorky a teraz že ďakujeme a odchádzame a niektorí tí ľudia boli, že čo, že to ako všetko? A hovorím, že ale takto sa to robí, že toto je presne to, že oni vlastne nemajú za cieľ dosiahnuť tvoju hladinu, že nevieš chodiť, ale vedome si vychutnať 4 ich najlepšie vína, ktoré robia a to je podľa mňa ten cieľ. A potom prídeš na Moravu alebo na degustáciu, aj na Slovensku sa nám to stalo a ten vinár, ja chápem jeho motiváciu, on chce ukázať všetko, lebo nevie, čo ti bude chutiť a podobne, takže ti dá tých 12, 13, 25 vzoriek, ale myslím si, že pre bežného konzumenta je to veľa. Ak to nie je jedna jediná zastávka v ten deň, tak je to určite veľa a ak aj je to jedna zastávka, tak to už nemusí každý zvládnuť. No, myslím si, že to tehdy každý nezvládl, protože k té 25. se většina lidí neměla absolutně šanci dostat, že odpadávali už někde možná po 10., 12., takže to asi nebyl úplně takový ten standardní počet. Pojďme se podívat, možná, já se vždycky lidí ptám, co by dali do elixíru úspěchu, v tom případě použiju kalich úspěchu. Aby člověk dělal možná s úspěchem to, co dělá. Dělal to se srdcem, bavilo ho to, přinášelo to radost tobě a hlavně lidem, pro které to vlastně děláš. Co by si tam dal za ingredience do tvého kalichu úspěchu? No ono sa to ťažko, lebo ja stále ako keby sa zamýšľam nad tým, že či ja som ten človek, ktorý sa dá považovať za úspešný, ale ak sa bavíme o tom, že úspešný v tom, že robíš, čo ťa baví, tak áno. A v tom prípade by teda hlavná ingrediencia toho kalichu bolo, že musíš identifikovať to, čo je vlastne pre teba to prírodzené, v čom si silný, kde je to tá oblasť toho života, kde vlastne nevnímaš čas, keď to robíš. A keď toto nájdeš, potom vlastne musíš hľadať, že kde sa to dá nejakým spôsobom táto tvoja stránka alebo tvoje nadanie ako keby vymeniť niekomu za peniaze. Hej? Že pre koho by toto, čo ty dokážeš a baví ťa to, mohlo mať hodnotu, aby ti za to dávali peniaze. A v druhom rade obrovská ako ingrediencia je vytrvalosť, lebo to ťa vyfacká veľakrát v živote, že máš pocit, že už všetko už by to mohlo prísť a už konečne by to mohlo byť dobré a podobne a potom zase príde, že teda ešte nie je ten čas. Takže nejaká taká tá vytrvalosť, čo je
vlastne vo všetkom, že rozdiel medzi úspešnou a neúspešnou firmou v ktoromkoľvek odvetví je to, že keď príde nejaký problém, tak sa na to pozrieš z inej stránky a skúsiš to vyriešiť a piluješ to dovtedy, to kreuješ a vytváraš, kým to teda nie je hodnotné pre niekoho. Takže to sú podľa mňa také dve najhlavnejšie. Potom samozrejme musíš mať prostredie, ktoré ti to umožňuje, hej, že tá rodina je strašne dôležitá, ktorá ti neťahá za brzdy a podporuje ťa v tom, čo robíš. Potom stretnúť správnych ľudí je veľký akoby akcelerátor tohto všetkého. Ale to sú tie veci, napríklad stretnúť správnych ľudí, ktoré je asi s tou konzistentnosťou a s tou vytrvalosťou, že oni raz prídu. Takže že úplne najhlavnejšie nájsť to, čo ťa baví, a druhá je, že vytrvať v tom asi. Ja mám rád také jednoduché veci, minule som to niekde hovoril, že sa mi strašne páči, keď niekto urobí z 2 jednoduchých ingrediencií dobré jedlo, a tak ja by som to nechal na týchto 2 ingredienciách. To je krásné a to jsem přesně chtěla ocenit, že tam nedáváš spoustu věcí, ale že v tom máš naprosto jasno a že to jsou 2 opravdu velmi zásadní věci. Dělat to, co tě baví, to, co děláš od srdce, a to může člověk dělat jenom tehdy, když zná svoje určité talenty, danosti, když toto pozná, když pozná vlastně sám sebe a může to propojit s činností, kterou dělá, tak je to víceméně taková záruka úspěchu a je to něco, kde zažíváš potom to svoje flow, které jsi zmiňoval, a vytrvalost. Spousta lidí některé věci začne další věc, ale ta vytrvalost tam chybí. A mě tam zaujal jeden moment, který si zmiňoval, že jinak tě ten život hodně vyfacká, jo, proto ta vytrvalost je velmi důležitá. Jsi zažil nějaký moment, kdy ti ten život takto vyfackal? Tak ako začínal som v tej reštaurácii, hej, a to bola taká práca, kde vlastne jasné bolo to hneď po škole a ty si bol ten človek, ktorý roznášal jedlo. Hej, a teraz vidina toho, že budeš do konca života iba roznášať niečo, vieš, že už len v tom, keby si bol taký, nazvime to, že pyšnejší na začiatku, tak vlastne ani nejdeš do tej práce, lebo robíš pre dobrú reštauráciu a možno sa necítiš úplne ako majster sveta, ale chceš mať prístup k tým hosťom a možno aj lepšie platená práca a podobne. Tak to je taký ten prvý, hej, že halo, že práve si vyšiel zo školy, tak ukáž, čo vieš a potom ti možno dáme šancu. Tak tým si musíš prejsť a nie každý to zvládne. Potom, keď už teda bolo tej práce dosť a chcel som sa v gastre ako v reštaurácii posunúť, tak ja som vlastne do toho hopol, takže som dal výpoveď a nevedel som, čo pôjdem robiť. A tak to je tiež také, že urob to, hej, že máš priateľku, neviem, či už v tom dobe bola manželka, možno áno, určite áno. Mali sme dokonca vlastne už aj prvé dieťa, máš hypotéku, neviem čo, a teraz húpni do toho, že zmeníš prácu len tak a nevieš, či to bude lepšie alebo horšie, ale ja zvyknem hovoriť, že ja som narodený pod šťastnou hviezdou a mne stačí sa akože zamyslieť nad tým, že kde by to malo o pár rokov byť, a ako mňa to tak nejako akože príde a dosť sa na to spolieham. Moja manželka hovorí, že ty máš rúžové okuliare a žiješ si svoj svet a nevnímaš akože riziko a asi áno, že ja som to vieš, že optimista je vlastne zle informovaný pesimista. Tak ja som vlastne zle informovaný pesimista, alebo teda radšej neinformovaný. Takže tak, ja tým nejako plávam. A jasné, máš momenty, keď teda máš nejaké nezhody v práci a možno to nedáva úplný zmysel, že takto to ďalej nejde a musí sa za seba postaviť, a keď sa za seba postavíš a nie je to úplne prijaté, tak sú to ťažké chvíle, ale v mojom živote je to tak, že vždy, keď niečo také urobím, tak ma to vlastne posunie niekam. Takže tak, no, že ja sa vlastne už prestávam bať ťažkosti v takýchto týchto veciach, lebo samozrejme môže odísť zdravie, že to stále máme iba akože je to vo hviezdach, nemá to vo vlastných rukách, ale všetko ostatné je v podstate riešiteľné. Začínam sa dostávať do toho modu. Že všechno sa dá řešiť. Určite, možno nie jednoducho, určite to nebude ľahké, ale niekde som tu počul, že ty si nepraje, aby veci boli ľahké, ale aby si mal viac síly to vyriešiť. A to je vlastne vec, ktorou sa ja teraz stotožňujem a
tak sa ju snažím žiť. Mhm. Jsi říkal, že je velmi důležité vidět jakoby tu svoji, jakoby v úvozovkách růžovou budoucnost přes ty růžové brýle, jak to hezky nazvala tvoje manželka. Kde by si chtěl být vlastně za pár let? Víš, že teraz o tom tak nejak nerozmýšľal, akože nemám to presne nakreslené. Už sa to niekde že črtá na pozadí, ale v podstate takou tou mojou hlavnou víziou je, že pokračovať v tom, čo robím, ale robiť to pre tých ľudí, ktorí to vedia oceniť. Že naozaj robíš tie exkluzívne degustácie s najlepšími svetovými alebo slovenskými vínami a keď príde na Slovensko nejaký veľký kuchár, tak robiť tam tú degustáciu s ním. A takéto tieto, nazvime to, veci s vyššou pridanou hodnotou, to ma naozaj baví. A cítim sa v tom dobre a to je také to, že čo chceš robiť, lebo tam vlastne nemíňaš energiu, ako keby, že to je vec, ktorá ide tak sama. Ale v takom hĺbšom význame, alebo keď sa na to pozriem, tak akože viacej možno, že čo priniesť tomuto svetu, tak jednoznačne som presvedčený, že pomáhať slovenskej gastroscéne ako keby celým tým nastavením okolo toho vína, že naučiť ich predávať trošku lepšie víno, servisovať alebo servírovať to tak, aby to bolo trošku lepšie a v konečnom dôsledku, aby sme sa všetci mali lepšie. Ja trošku lepšie, oni priniesli tomu zákazníkovi vyšší štandard a v neposlednom rade to im priniesie peniaze a všetci budeme vlastne šťastní. Takže tak akože trošku zvedomiť tú prácu s vínom, ktorá vnímam, že na Slovensku nie je na takej úrovni, na ktorej by mohla byť, že má to trošku medzery a ak ja môžem byť tým človekom, čo s tým jemne pomôže, tak som tu. To je krásné, to znamená, ty neděláš jenom degustace a různé eventy, ale ty i učíš someliéry nebo personál třeba restaurací nebo vináren, jak právě takto možná s tím krásným vědomým přístupem přistupovat ke svým hostům? Jednoznačne, lebo to je to, zase sa vracame okrúkou na začiatok, že to keď ja som začínal, tak ja som chcel vedieť o tých vínach z tej vínej karty prvej reštaurácii, kde som pracoval veľa, kvôli tomu, aby som priniesol ten zážitok tým ľuďom, ktorých obsluhuješ, akože našim hosťom. Že ty vlastne pracuješ v službách za účelom pohostiť ich a urobiť im pekný večer. Oni prišli k tebe nie sa najesť, čo je akože primárne, naplniť tú svoju potrebu akože prežiť a dať do seba nejakú potravu, ale že v reštaurácii je to práve o tom, alebo tie dobré reštaurácie fungujú na tom, že im tam dáš niečo navyše a ja som presvedčený o tom, že v tomto máme trošku medzeru na Slovensku. Takže áno, odpoveď na tú otázku je, že ak by niekto chcel trošku pomôcť s tým, myslím, že mám na to pohľad a niekoľko rokov skúseností, kde z mojej súčasnej pozície si na to akože dávame pozor a venujeme tomu pozornosť, ako to zlepšiť a tým najlepším hodnotením je práve, keď začneš spolupracovať s nejakou prevádzkou a potom vidíš vlastne ročne o 50% narastli v predaji toho vína. To je akože vec pre tú prevádzku milá, hej, že všetci to robíme aj z tohto biznisového hľadiska, ale v neposlednom rade potom čítaš dobré recenzie na tú reštauráciu, že wow, že personál mi dobre odporúčil, zažili sme príjemný večer a to je vec, ktorá mňa teší ešte ďaleko viac. Mm-hmm. Hej, že keď vlastne áno, tu zase, že na začiatku som hovoril, že podľa mňa je trestuhodné, ak niekto sa spokojí s tým, že takto je to dobré. Ja to nenávidím a to, čo ma dokáže úplne najviac vytočiť, keď vidím, že vlastne vec mohla byť trošku lepšie urobená a niekto to vedome neurobil lepšie iba preto, že sa mu to nechcelo, alebo preto, že mu to takto stačí. No a to je vlastne vec, ktorá v tých reštauráciách môže ísť vyššie. Že ak máme krásny podnik s výbornou vínnou kartou, fantastickým sklom a jediný problém je v tom, že nevedia to víno dať do chladničky na správnu teplotu a potom o ňom povedať 2-3 pekné slová, tak ja som ten, čo ich to chce naučiť a nie kvôli sebe, mne to môže byť v podstate jedno, ale kvôli ním, lebo nemám rád, keď niekto robí veci len tak.
Když to je krásné, když ve svém takto velmi mladém věku už vlastně děláš takové to pošli to dál, že to, co ty jsi se učil od doby, kdy jsi chodil do školy a dneska už vlastně k tomu směruješ i další lidi, to je úplně krásná taková tečka. Možná zkus ještě na závěr se dostat trošku k takovým jakoby tomu zralému vínu a i když ve tvém věku říkat vlastně jakoby zralé víno, jako k tomu tak úplně nesedí, ale přesto všechno díky tvým zkušenostem určitě ano. Zkus tu tvoji současnou vlastně etapu života, ve které seš, připodobnit k nějakému konkrétnímu vínu a proč? No my sme vlastne na začiatku začali s tým mladým vínom, ale ak by som teda mohol, tak neviem, či všetci viete, ako sa robí šampaň, ale šampaň sa robí tak, že vy vlastne urobíte základné tiché biele víno, zvyčajne z veľa parciel, alebo niekedy z jednej. Pozbieraš to, keď je to ešte naozaj fakt nezrelé a ty z toho urobíš základné biele víno. A ja som raz mal takú príležitosť byť zrovna v Šampani a skúšať to. A to je tam veľká udalosť, tam zavolajú ľudí z celého sveta. Ty ideš vlastne skúšať to základné kuve. A prišli sme tam a ja som sa strašne tešil, Francúzsko prvýkrát, teraz ideš ten pohár, dajú ti to prvé víno, ovoňaš, vyskúšaš a to bolo, že kyslé, tvrdé, nepríjemné, fakt, že nie je dobré a tam všetci tlieskali, že tak podarený ročník a niečo a ja som tam teda stal ako malý Maťko, že čo sa deje, no a to bol taký ten môj začiatok, keď sme sa spoznali. No a potom etapa, keď to víno dávaš do tej fľaše a dávaš tam ten cukor a kvasinku, aby to začalo druhýkrát kvasiť, aby sa z toho stal ten najušľachtilejší nápoj na svete šampaň, tak ja si myslím, že ja som vlastne momentálne, tam je taká etapa, kde vlastne ty musíš dať ten korunkový uzáver preč a dať ten sediment z tej fľaše preč. To sa volá, že odstreľovanie kalov. A keď sa bavíme o najprestížnejších šampanských, tak to odstreľovanie kalov príde v nejakom momente, 6, 7, 8, 10 rokov ako ktorá značka. A ty odstrelíš tie kaly, dáš tam ten korkový uzáver, dáš tam tú agrapu a teraz to dáš ešte ako keby do archívu zrieť. No a ja si myslím, že som práve v tej etape, že jemne pred odstreleným kaložej. Ja ako ročníkový šampaň ešte mám veľkú cestu pred sebou, ale som v tom, že už sa dostávam, že aj teraz by sa dalo vypiť. Tak by som to asi prirovnal. Víš, to je krásné. Tak Martine, děkuji ti za krásný rozhovor s tebou. Byl to takový průřez tím svým životem, taková degustace, ochutnávka toho tvého života, nejenom toho krásného vína, které se nám tady vlastně přichystal. Věřím, že ta příští degustace bude u nás na Moravě, že nám trošku okomentuješ právě třeba ty moravská vína. Takže děkuji ti za tvůj čas a přeji ti, aby se ti vlastně dařilo předávat tu emoci a ten zážitek opravdu lidem, kteří to dokážou ocenit. Ja ďakujem veľmi pekne, bolo to naozaj príjemné, ako každý rozhovor s vami. Ďakujem za ten setup otázok a že som mohol byť súčasťou tohto tvojho krásneho projektu.